pripravte sa. Na atletickom štadióne v Spišskej Novej Vsi súťažili žiaci základných škôl v atletike od 2. do 4. ročníka. Súťažilo sa v 4 disciplínach, v ktorých mohli deti ukázať svoju športovú zdatnosť v behu, šprinte, hádzaní a skoku. Je to vlastne mestská olympiáda, mestská športová olympiáda v atletike. Takže chlapci, dievčatá súťažia v 4 disciplínach a v technických je to hod vortexkou a skok z miesta. A bežecké disciplíny je šprint alebo 50 metrov, beh na 50 metrov a 400. Ktorá disciplína ťa najviac láka alebo na ktorú si sa najviac tešila? Beh. Povieš prečo? Lebo som vždycky prvá. Organizujeme ho my ako centrálneho času a máme tu 8 základných škôl a spolu 64 žiakov a žiačiek, ktorí budú súťažiť v 4 disciplínach. Telesná ma strašne baví, mám ju radšej ako slovenčinu a matematiku, ale mám rád atletiku, aj florbal, hokej a takéto športy podobné, aj futbal. A strašne ma to baví. Je to vlastne nápad taký dlhodobejší mestského úradu Spišskej Novej Vsi, lebo oni vlastne celoročne robia súťaže pre prvý stupeň základných škôl, okrem atletiky aj iné športy, ako je vybijaná, futbal a proste ešte ďalšie športy. A na konci školského roku na slavnostnej akadémii je vlastne vyhodnotená najúspešnejšia škola, čo sa týka športových disciplínach. Do mestskej súťaže organizovanej odborom školstva a centrom voľného času sa zapojilo 8 škôl. Základná škola Nad Medzou, Svätého Cyrila a Metoda, Nejedlého, Hutnícka, Komenského, Inžiniera Kožucha, Levočská a Základná škola Lipová. Všetci vybraní žiaci sa na túto súťaž poctivo pripravovali, aby mohli podať tie najlepšie výkony. No, ja chodím aj na tanečnú a doma trénujem gymnastiku. A deti sme vyberali podľa toho, čomu sa venujú vo voľnom čase. Mali sme nejaké deti vytipované a potom sme sa zamerali na tréning jednotlivých disciplín. Ako prebieha väčšinou príprava na takéto súťaže? Chodíme vonku alebo do telocvične a trénujeme. Sme v škole, nás pani učiteľka trénovala a potom vyberala z najlepších dievčat aj chlapcov. Veľmi sa mi to páčilo. Skočila som najďalej z dievčat. Myslím si, že to bolo dobre. Ako si sa dostala na dnešnú súťaž? No, ťažko. Ale s hodom tou vortexkou som nebol až tak spokojný, bo som hodil malo, ale so skokom celkom hej. A ako si sa pripravoval na dnešné súťaže? No, tak sa trénne. Oceňovaní boli traja najlepší chlapci a tri najlepšie dievčatá. Deti si tento pekný športom naplnený deň veľmi užili a porovnali si medzi sebou svoje športové schopnosti. Budú ocenení traja najlepší za chlapcov a dievčatá, respektíve tri najlepšie školy, ale samozrejme budeme robiť to olympijské bodovanie, ktoré počas celej tej mestskej športovej olympiády, čiže ostatné školy budú mať zapísané body až po 6. miesto. Školy súťažia v tejto olympiáde už celý školský rok, toto je taký finish, takže školy sa hlásili same a máme tu dneska všetky základné školy.